Varíme jedlo do 10 eur. Poďme si spraviť burrito bowl. Burrito misku. Čo na to potrebujeme? 500 g mletého hovädzieho mäsa, 1 konzerva červenej fazule, 300 g ryže, najlepšie dlhozrnej, 1 konzerva kukurice, 2 paradajky, 1 kyslá smotana, petržlenová vňať, 3 stručiky cesnaku, mletá červená paprika a mletý kmín. Ako prvé si ideme dať variť ryžu. Trošku osolíme. Teraz si zoberieme panvicu a ideme si pripraviť mäso. Dáme trošku oleja. Na panvicu teraz dáme 500 g mletého hovädzieho mäsa. Pridáme mletú červenú papriku, mletý kmín, 3 stručiky prelisovaného cesnaku, pridáme soľ a korenie a opekáme, dokým mäso nezmení farbu. Mäsko máme opečené. Ideme si nakrájať paradajky. Paradajky nakrájame na úplne malé kúsky. Nakrájame petržlenovú vňať. Polovicu vňate dáme k rajčinám a druhá polovica pôjde na vrch misky. Pridáme trošku soli, zamiešame. A už len všetko dáme do misky. Začneme rýžou, teda rýža ide na spodok. Pridáme mäsko, červenú fazulu, kukuricu, rajčiny, a smotanu. Nakoniec posypeme ešte petržlenovou vňaťou. Máme hotovo! Základné suroviny vyšli presne na 9 eur, plus keď pripočítame koreniny, tak to je 9,50. Zdravý a rýchly obed. Ešte k tomu lacný. Dobrú chuť.